kde mám pas? To sa mňa pýtaš večer pred odchodom? Fú. Určite som si ho dala sem? Na to by som nevsadil ani 10 centov. Toto sa mi ešte nestalo. Tento týždeň? Zabávaš sa? Ha, áno, až tak, že som odoslal e-mail bez prílohy. Kde zmizol? Tak to sa už nikdy nikto nedozvie. Toto naozaj vôbec nie je vtipné. Bez môjho pasu zajtra na dovolenku asi nepôjdeme. Prečo? Micka, ideme na Cyprus. Stačí ti občiansky. Prečo si mi to nepovedal? Bola si taká zlatá. Kde mám občiansky?